Takže dámy a pánové, zdravím vás pri novom videu. Asi všetci viete, že idete práve natáčať a ono vám to musí proste dať downloading update. No mne to teraz dalo. A zase hrám za netopiera. Fakt cool. No už ju tam kope, teraz padne, že bim. Ukneme sa na ňu takto. A vyhral Enderman. Toto je fakt rage, táto hra. Lebo tu sa musíte proste kopať. Tu musíte kopať sa pod sebou. Pod sebou sa proste musíte kopať. Podkopem ťa. Aj teba. Sypni. A je to fakt rage. Rage 2016. Teraz som iba ja a henten. Tak to je fakt zle. Lebo ja nechcem byť sám. Spadol! Jej, vyhral som. Jo, hneď prvé víťazstvo, proste znáte to. Teraz tu mám chodiť po tomto. Takto. Nech sa páči, kamo. Není zač. Hej, vybuchni. Aha, ono to spadlo. Tak ako ty. Haha. A teraz teba. Ono to padá dole. Vyhral som. Oni sa teraz musia nejak rageovať. Hej, pani Rage. Bye bye. Oni sa nejak rageoli. Rageol si sa, počkať. Urobím okolo neho pascu takú. Takže, čau s kamou, poďme kamoši. Tak aby to ani nešprintol. To nešprintneš, kamo. Takúto veľkú pastičku ty nešprintneš. To uvidíš. Sa tam tak spáliš. Alebo sa ja spálim. Né! Ja som spadol tiež. Nevadí, už som vyhral aj tak. Time to round 1. Ending game. No, konečne sa už pripojili viacej. Sú otvorené hlavy. Pustite ma pre zombíkovú hlavu. Ja neviem, jak sa to otvára. Niektorí to otvárajú, ale ja neviem, jak sa to otvára. Epická by bola skeletonová hlava. Toto je otvorené. Tak ja chcem creeperovú. To je epickejšia. Epic creeper. Ďakujem. Nasadíme si. A ideme to tu šprintnúť. A ideme sem.